Ahojte, vítam vás na kanáli Pán Prepper a dnes pri videu, v ktorom si tak trocha zosumarizujeme končiaci rok a pozrieme sa do toho budúceho. Ak ma pamäť neklame, ide už o 3. ročný súhrn na kanáli Pán Prepper a za to som vďačný, som rád, že vás mám a že vás stále viac a viac pribúda. Ale koniec dlhých rečí, poďme na to, nech to video není extrémne dlhé. Aký bol rok 2025 pohľadom pána Preppera? Takto pred rokom som si dal za cieľ, aby som natočil jedno video týždenne. Úprimne, ruku na srdce, nepodarilo sa mi to, ale dostaneme sa k tomu. Celý úvod roka, prakticky 3/4 roka sa mi to plus minus darilo. Vydával som na pravidelnej báze tie videá, všetko vyzeralo super a tento svoj cieľ som plnil. Videá vás masírovali takmer týždeň čo týždeň, ale potom mne sa na prelome augusta a septembra udialo v práci niečo, čo ovplyvnilo môj voľný čas negatívne a tým pádom už to potom išlo z kopca. Keď som sa konečne dostal k tomu, že by som začal točiť videá, že nejak som si ten čas zosumarizoval, tak už bolo dosť neskoro, pokročilé štádium toho roka 2025 a keď som si povedal, že idem do toho, mám tu materiál na 4 videá a natočím to a ten koniec roka doženeme úplne v pohode, tak došlo to, že navyše 3 týždne ma skolila nejaká mrchá choroba a dlho som sa z toho dostával, takže aj tieto plány boli narušené. Od toho septembra do októbra to ešte bolo relatívne v pohode a od októbra do decembra vyšli 4 plné videá a 1 short, čiže bieda. Toľko k tomu, prečo ten záver roka bol taký, aký bol. Pán Prepper nikam neodchádza, Pán Prepper pokračuje, mám nové nápady, novú silu, novú energiu, nejak som si upratal ten svoj čas a viem ako na to, takže nebojte sa, od nového roka Pán Prepper opäť tak ako v lani v plnej sile, jedno video týždenne minimálne a pokračujeme. Čo sa podarilo? Podarilo sa, tak ako som pred rokom avizoval, zaviesť nejaké 2 nové seriály. Nie úplne na pravidelnej báze, ale pár dielov z každého vyšlo počas roka. V prvom prípade to bol Prepperov mobil, kde sa pozeráme na nejaké aplikácie z pohľadu Preppera, ktoré by mohli byť vhodné mať v telefóne. A druhým seriálom bola Koštovka, kde zase, ako názov napovedá, ochutnávam rôzne emerečka alebo potravinové dávky a podobne, ktoré by sa mohli hodiť niekde do prepperských zásob. Čo sa týka Koštovky, úplne v pohode, žiadny extrém číslami, ale nebolo to ani sklamanie a zase za sklamanie, bohužiaľ považujem ten seriál Prepperov mobil. Myslel som, že sa to viac chytí, ale nevzdám sa ho. Naozaj je to pre mňa taká oddychovka, keď tak narazím na nejakú aplikáciu, ktorú považujem za užitočnú, tak si myslím, že by bolo vhodné o tom natočiť video. Asi to nebudem nejako siliť, ale keď natrafím na niečo fajn, ktoré sa mi v živote osvedčilo a budem to považovať za dobré, prečo nie? Vyjde aj ďalšie pokračovanie Prepperovho mobilu. Ale čo je úplne z môjho pohľadu najúžasnejšie, ste vy. Vaša vernosť a to, koľko sa vás sem pridáva. Pred rokom som svoje video medzi sviatkami, respektíve na prelome rokov, nazval, že ste blázni a ja vám za to ďakujem. A dalo by sa to povedať, že takomto duchu by sme mohli pokračovať aj dnes. Lebo takto pred rokom tento kanál tesne prekročil 1000 odberateľov. Prešiel rok a my sme to zdvojnásobili, je vás tu už viac ako 2000. Pre mňa to je neskutočná odmena za tú moju prácu, ktorú robím nezištne a robím ju vo svojom voľnom čase. Nemám z tohto kanála nič a to bude pokračovať aj v budúcom roku. Jednoducho chcem, aby ma tie videá bavili, aby to bola pre mňa nejaká zábava, nejaký oddych, ktorý vám prinesie niečo nové. Takže viac ako 2000 odberateľov v tomto momente na tomto kanáli je pre mňa niečo úžasné a keď som s tým začínal, som ani len nedúfal, že sa niečo také podarí. Popravde, keď som začínal, tak som si povedal, že ak to niekedy dosiahne 100 odberateľov, tak bude fajn. Vidím, že
to má nejaký zmysel, ale to, že po takomto krátkom čase tu bude viac ako 2000 ľudí nažavených na to, aby si pozreli nové videá. Ľudia, klobúčik, všetká česť, ja vám za to veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Ale poďme na nejakú tú bilanciu, čo sa týka naozaj kanála Pán Prepper. Poďme si pozrieť nejaké zaujímavosti. Už sme si povedali, že pribudlo takmer 1000 nových odberateľov. Je vás tu už na prelome roku 2025-2026 viac ako 2000, čo je dvojnásobok oproti tomu, čo tu bol rok predtým. Takže super. Ale poďme sa teda pozrieť na nejakých 5 najsledovanejších videí na kanáli Pán Prepper v roku 2025. Na prvom mieste je video, kde možno nedošli komentovať iba prepri, ale dosť sa to dotklo hlavne radioamatérov a bola tam naozaj burlivá diskusia pod tým. A prvé video je video z konca júla, to je najsledovanejšie video s názvom Totálny mor dnešných vysielačiek. Prečo nám to výrobcovia robia? Bum. Video úplne s prehľadom najsledovanejšie za uplynulý rok na tomto kanáli. A rozoberal som tam to, že výrobcovia do rádiostanice jednoducho tlačia farebné displeje a väčšinou je to na škodu. Ako druhé video bolo video, ktoré sa týkalo nožov a konkrétne ide o video z augusta, nože z Decathlonu, Sika 130 FR, Sika 100 a Sika 90. Zdá sa, že naozaj preprov nože zaujímajú a nie len drahé nože, ale aj také dostupnejšie a to sú práve aj nože z Decathlonu, ktoré som si v tomto videu pre vás pripravil a predstavil také 3 základné modely, ktoré sa ku mne dostali. Ďalšia zaujímavosť, na 3. mieste, iba tesne za týmito nožmi z Decathlonu, bol Survival nôž z Lidlu. Video koniec júla, tip Survival Bushcraft nôž s kresadlom z Lidlu, kde sme sa pozreli na 5-eurový nožík, niečo na štýl Mori, ktorý má v rukoveti ukryté kresadlo. A aby toho nebolo ozaj málo, 4. video, najsledovanejšie na tomto kanáli, prišlo iba pár dní po tom, čo je ako 3. a bolo to tip, aký je ďalší pevný nôž z Lidl. Bol to z rovnakej série nožík z Lidlu s pevnou čepelou, tentokrát so zdrevenými črienkami, jednoduchý pevný nôž a vyzerá to, že vás to zaujalo a takéto videá vás bavia. Aby to nebolo iba o vysielačkách a nožoch na tomto kanáli, tak 5. najsledovanejšie video číslo 5 je video z marca, kde som sa troška hral s mojou lacnou termovíziou a mal som krátke video Dokáže vás termofólia ukryť pred termovíziou? A opäť sa zdá, že aj tento štýl videí vás baví, nakoľko toto video skončilo ako 5. najsledovanejšie a už len potom ako takú zaujímavosť dodám, že ako 6. najsledovanejšie video v tomto roku bolo rok staré video z toho predošlého roku, skvelá vlastnosť Baofeng UV5R, o ktorej takmer nikto nevie. Pozrite sa, ak máte túto vysielačku, možno ste o tom nevedeli. A dostal sa tam do tohto rebríčka ešte aj hit z toho predošlého roka, len ako zaujímavosť dodám, že 9. najsledovanejšie video na tomto kanáli v tomto roku bol test najlacnejšieho nočného videnia z AliExpress, čo bol hit roku 2024 u mňa na kanáli. Inak, aby som bol presný, spolu s týmto videom, na ktoré sa teraz pozeráte a vyjde ešte pred koncom roka, kanál Pán Prepper publikoval viac ako 45 dlhých videí a plus nejaké shorty, takže do 50 videí bolo na tomto kanáli. A čo sa týka obsahu, no u mňa samozrejme nemôžem sa porovnávať s nejakými veľkými tvorcami, ale tak narástol počet zobrazení, ten je na nejakom 1,4 milióna pri videách. A tak, každú štatistiku, ktorú si pozriem, jednoducho tento kanál rástol. Možno zaujímavo aj vyznie fakt, ja tieto všetky videá, ktoré publikujem, mám rozdelené do rôznych zoznamov. Totálne najsledovanejším zoznamom videí boli vysielačky a komunikácia a umiestnili sa pred kategóriou vybavenie a zoznamom nože a multitúly. Tak len tak v skratke. Možno niekoho bude zaujímať ešte jedna štatistika a to, že 36,3% z vás pozerá videá na mobile, 31,7% na počítači a 23,2% na TV a ten úplný zbytok, to sú tablety.
A teraz jedna vec, kde by som vás chcel poprosiť. Pokiaľ nemáte odber, tak skúste na neho kliknúť a buďme takouto formou v kontakte, nakoľko zo štatistík za rok 2025 vyplýva, že z mojich divákov je iba 17,2% odberateľov kanála Pán Prepper. Až 82,8% z vás nie je prihlásených na odber. Tak na čo ešte čakáte? Šup tam ten odber a potešíme sa medzi sebou. Ja sa budem tešiť z toho, že o moju tvorbu je záujem a vás môžu tešiť na pravidelnej báze nové a zaujímavé videá. Čo sa týka nejakých štatistík, tak 49,6% z vás pochádza zo Slovenska, 35,2% divákov je z Česka, ostatné roztrúsené medzi ďalšie krajiny. Až 98,7% mojich divákov sú muži a 1,3% tvoria ženy. Takže ak ste tu nejaké žienky, zdravím vás a ďakujem. A najväčšou kategóriou, ktorú moje videá zaujímajú, sú ľudia medzi 45 až 54 rokov, to je až 34,4% z vás a 27,1% tvorí veková kategória 35 až 44 rokov, ale napríklad taká zaujímavosť, 65 a viac rokov mám 10,5% divákov, takže zaujímavé. Toľko k nejakým štatistikám a zhodnoteniu roka 2025 pohľadu kanála Pán Prepper. Čo Pán Prepper a rok 2026. Ako som spomínal, pokračujem. Ja sa nevzdávam, mňa to motivuje, tie rastúce čísla vo všetkých tých sledovaných štatistikách tohto kanála a aj v tých odberateľoch rastú a rastú každý rok. Ako som spomínal, počet odberateľov sa zdvojnásobil oproti predošlému roku, čiže pre mňa je to veľká motivácia. Mám nápady, pokračujem v rozbehnutých formátoch. Už teraz mám v tablete zapísaných XY návrhov na nové videá, už ich len spracovať. Ďalšia vec, chcem viac, áno, spomínam to rok čo rok, ale chcem viac pracovať so sociálnymi sieťami, nejaký ten Instagram, TikTok a podobne všade, Facebook, kde ma nájdete. Tak tam chcem pridávať aj iný obsah ako na ten YouTube. Takže toto si dávam ako jeden z takých cieľov, aby som na týchto platformách sociálnych sietí vám prinášal aj iný obsah. A čo sa týka priamo kanála na YouTube, tak okrem tej pravidelnej tvorby, kde naozaj sa chcem držať plus minus toho, že aspoň jedno video, hlavné video týždenne, nerátam shorty, tak práve tie shorty ja viem, že ten kanál mohol byť úplne niekde inde už počtom odberateľov, keby som si na tých shortoch dával záležať, ale mňa to nebaví, neviem sa k tomu dokopať, neviem si nájsť cestu, ale ja to skúsim, vidím to aj pri ostatných svojich projektoch alebo pri nejakých kolegoch. Jednoducho tie shorty sú cesta. Nehovorím, že na úkor toho hlavného obsahu, to nie. Pre mňa gro bude tvoriť ten hlavný obsah a tie hlavné videá, ale jednoducho tie shorty treba robiť, aby sa ten kanál dostal medzi viac ľudí. Ja si myslím, že už sme na takej ceste a po tej dobe, ktorú tu už robím, myslím, že sme už na takej ceste a v takej forme, že už by si to možno zaslúžilo aj väčšiu pozornosť. Tých 2000 odberateľov je úžasných, ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Ale myslím, a už si tak dovolím povedať, že Pán Prepper by mohol mať aj naviac. A čo tak na záver povedať? Ďakujem vám veľmi pekne všetkým, čo podporujete Pána Preppera, každému jednému z vás, čo dáva lajky, píše komentáre alebo sa mi ozývate na sociálnych sieťach, prípadne v mailoch. Veľmi si to vážim, som s vami rád v kontakte. A úplne na záver. Bohužiaľ mám taký pocit, a nechcem strašiť ani nič, ale mám taký pocit, že nás čaká ekonomicky a aj bezpečnostne veľmi zlý rok, tak ja nám všetkým prajem, aby to neplatilo, aby takto o rok som sa na týchto mojich slovách iba zasmial, aby ten rok pre vás bol prospešný, plodný a hlavne nám všetkým držím palce, aby rok 2026 bol bezpečný. Ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber a vidíme sa niekedy na budúce. Ahojte.